Otázka, je to športovec? Je. Skvelé. Áno? Spýtaj sa, či sa pozná aj so mnou. Áno, pozná. A aj so mnou? Aj s Mišom, aj s Marianom? Áno. Vykonáva sa tento šport v horách? Áno. Peter Hamor je jeden z najlepších ľudí, akých poznám. A to chutnal naozaj málo ľudí. Inkognito. Dnes o 20:35 na Jojke.